Pre mňa ako pre kreatívneho človeka, bez úvodzoviek poprosím, móda znamená cítiť sa pohodlne, cítiť sa príjemne, cítiť sa niekedy aj sexy. To je celkom dobré, keď sa za vami žena obzrie. Mne osobne sa to ešte nikdy nestalo, ale móda je podľa môjho názoru a v mojom prípade tá jediná možnosť, ako by som to mohol niekedy dokázať. Zatiaľ sa obzerajú za mnou len, že preboha, videla si ho naživo, takto vyzerá? Také oči má. Páči sa mi košela, páči sa mi sako. Keď sú pekné, zladené, mám jedny červené gate, strašne sa mi to páči a veľmi sa mi páči, a to som sa nechal inšpirovať asi vašom Mikom, ktorého štýl veľmi obdivujem. Šatôčka v saku, je to také honzíkovsko-vašovské, to sa mi veľmi páči a myslím si, že každý muž po 30-ke by mal zvažovať ten módny detail v podobe hodiniek. Takže hodinky si ja všímam a myslím si, že to je jediný a podstatný mužský módny doplnok, ktorý je tolerovateľný. Náušnice už nie. V otázkach módy si nechám si poradiť predovšetkým od mojej priateľky, ale nechám si poradiť aj od Marka Mireliho. To musím priznať, pretože 2 dní do OTA, keď sme za Adelo moderovali posledne, som potreboval smoking, nemal som smoking a predstavte si, že mi ho boli schopní na mieru ušiť a mám ho doteraz a veľmi sa z neho teším. Takže nechám si poradiť od ľudí, ktorí sa do toho rozumejú a za krátky čas to v Markom Mireli dokázali. Takže ďakujem veľmi pekne.